Mám tam slimáka. No tak ho vyber. No. Hej. Táto tá váška. Čím ďalej, tým väčšie slimáky vyberáme. Boli už veľké, také, čo už dlho papali vo vode, ale tieto sú ešte, že len krátko papali. Vidíš? Pozri, že to je táto, že je rovnaká, alebo ty to tak čupni, neviem, aby bolo dobre. Dobre. Aha, tak to si to vymyslel. No a už len vylej. Výborne si to spravil. Super, dobre. Tie vodňaky to sú. Tady je viac ich to. Pozrite, koľko ich tam je. Aj tam, tuto v tých krasličkách všade sú. Hoci kde ich nájdete. Keď už vidíš takéto, tak to už vidíš všade. To je iba obal, to je ako keby oblečenie ostalo. A toto nevedela ešte lietať táto váška. A vidíš, lebo má iba maličké krídla. Hej. Nie je to príjemné, ona tak divne vyzerá, že? Táto ploská, alebo tá je taká tučná, alebo táto štvorškvrná, neviem ktorej. Ešte pozriem, že kde. Na lístku si ju už vezmeš, nie, Kubi? Púšťa ma. Aha, prišla tuto. Pozri, pri nás je. Je tam ďalšia. Hej, rybky tu. Môžeme chytiť rybu. Je šanda. Okay. Počkaj, si ešte tak hlbšie. Tam ju spolu. Potom pozrieť. Máme aj pierko. To budeme tiež štekliť chodidlá, pierko? No, tu pierko, čo? No, to je lepšie. Musíš to ošúpať. Ešte môžete rámať papeky. Môžu si vyberať, ktoré sa ti páčia. Ktoré si sa chrbtom otočili. Poď ešte naberieme tieto. No, poďte. Nekam čo, poď, zbierame. Potom odnesieš. Najskôr pozbierame a potom odnesieš, dobre? Lebo to bude málo. Ešte viac. Ešte tam ti nejaké náhodné. Vládzeš? To je, že časť, že to je jedna zóna, druhá. No toto je aj pichlavé celkom, viete. Takto, hej? Tutu. Aj tie malé. No ale iba tam v tej priehrade sa to dá. A teraz si to ako všetko vysypeme. Tak. Vyrovnaj, pekne to vyrovnaj. Tak. Je tiež príjemné? Toto je príjemné. Toto je príjemné. Ó, toto je príjemné. To ešte zostaňme. No, pozmaž. Živicu na nohy. Hej, paráda. Tiež Ja sa nejdem honiť. Ale ďalej. Rajko, s takými nohami ideš teraz. Ešte podliezam. Ešte. No tak to sa neráta. Keď skôr prekročí. Musíš prekročiť. Nejde. Ale prekročí to vie, zvládol. Kubi, tak potiš rýchlo z toho jarku. Zlomenie. Som s tým v pohode.